Pozdravujem vás, priatelia, aj nepriatelia. Dneska večer z tohto úžasného, malebného, prekrásneho Walesu. Tam pozadí, cez tú dolinu, tam už je more. A sú tam úžasné pláže, alebo úžasné útesy. Áno, Wales, aj keď je upršaná krajina, aj keď jeden deň ako jeden rok je krásny, slnečný, a ďalší deň ako rok je upršaný. No, tu na podobňou nemám dobrú kameru a nemôžem ďalej ísť. Je bývalá baňa. Tu sa ťažilo striebro. Ano. Inakšie to je typické pre celý Wales, hlavne veľa striebra. Majú hodne zlata, aj zlato sa ťažilo, ale hlavne zásoby. Tie sa nerušili. No, uvidíme, čo do budúcnosti. Či to ešte svet svetomu nesie. Ono celkovo Great Britain je very special country. No, prepáčte, fajčím. Niekto nadáva na anglický kráľovský rod. No, má možno pravdu, možno ja sa mýlim, ale určite existuje London City, určite existujú Rothschildovci, v Amerike Rockefellerovci, celá tá banda hnusná chazarská. Nemôžeme si dovoliť, keď to zverejňujeme, povedať priamo, predsa len skrz bezpečnosti, nenapadnutia, no ale uvidíme, pretože aspoň čo ja som si všimol, kde som bol v Európe a podľa toho, čo viem z internetu, tak ak sú naozaj ozajstní kresťania, ľudia, tak sú na anglickom vidieku vo Walese, menej už v Škótsku, ale to súvisí zase s históriou. Vlastne slobodomurári vznikali práve v Škótsku. No, takže, moment, zoberiem si drievko, aby som neodišiel nadarmo. S touto valaštičkou krásnou mojou, čo som si vyrobil. Takže ideme. Jajaj. Zídeme dolu. No a čo sa týka zabitého poslancu od strany ľudová strana Naša Slovensko, Mariana Kotlebu. No, nebudem sa samozrejme vyjadrovať. Nebudem robiť nič preto, aby som niečo unáhlené a presné povedal. Akurát poviem, že potrebujú inak vyprovokovať ľudí k tomu, aby konečne začala mela. To isté posledné spravili v Londýne teraz. Tiež obrovský podfuk, podvod ohľadom volieb za starostu, za majora. No. Takže už sme dolu. Hrá nám ACDC a Brian Johnson ešte v 80. roku, ktorý ešte
mal vtedy sluch a hlas. Takže tak. No. Tu je spodok. Spodok tej bane. Tu nám makali napríklad cez druhú svetovú vojnu. Talianskí vojnoví zajaci. Údajne, že tu boli aj piati nemeckí. No, ale iba piati. Údajne tu bolo okolo 100 talianských. No tak vieme, čo sú Taliani. To boli vždycky sráči. Schopní akurát tak bodať od chrbta. Odzad, jo. Takže úžas inak, čo sa týka prostredia. Sama zeleň. No, škoda, že už nie sme hore v záhrade. No a čo sa týka nášho Slovenska, čo povedať? Slováci, ktorí sa snažia kýdať na adresu Stalina. Na Facebook som dal hodne materiálov na to, aby si ich človek naozaj mohol preštudovať a aby mohol spraviť svoj vlastný uzáver. A čo sa týka toho, že niekto tára ako nejaký pán v kravate, tak by som chcel povedať akurát toľko, že nech si uvedomí a nech sa trošku pospituje okolo, už keď nie pamätníkov, tak aspoň nech si trošku preštuduje. Pamätníkov je už málo. Ako Slovák Slováka udával cez vojnu za samotného slovenského štátu, až tak nie, to je pravda. Ale udávali sa aj vtedy Slováci radi. A za slovenského národného povstania, keď nikto nevedel, o čo ide naozaj, a niekto naozaj bojoval a bol schopný položiť život, a tak sa udávať, ako sme sa vtedy udávali, tak to nemá obdoby v dejinách, možno ani Čechov, hej, tí sa inak udávali za protektorátu. No a potom prišlo NKVD, zmena situácie a Slováci sa znova udávali. Zase si riešili problémy sused so susedom. Takže tak. A práve preto by som chcel vyzdvihnúť činnosť Martina Daňa a Rudolfa Vaskyho za to, čo robia pre národ. Čo robia pre pravdu. Sú to ľudia, ktorí to nerobia kvôli peniazom, len kvôli spravodlivosti a čestnosti. A tí, ktorí za nimi idú, tak to sú práve tí, ktorých je nás málo síce, ale tí poriadni Slováci. V mene Pána Ježiša Krista, prosím vás, ľudkovia, ktorí si myslíte, ktorí ste nakradli, ktorí ste zbohatli, ktorí ste zadlžili štát, ktorý je bez budúcnosti, Slovensko bez budúcnosti, tak sa spamätajte. A skúste trošku počúvať a vidieť to, čo vraví Martin Daňo. Takže tak. A všimnúť si naozaj nielen samých seba, ale aj ľudí v Európe, napríklad tu na Vovelse, že dokážu žiť bez závisti, skromnosti, bez zlomyselnosti. A makajú, robia, ale robia podobne ako u nás za socializmu. S istotou, s tým, že ich rodina má život bez exekútorov. Viete, čo je execution? Poprava. Bez popravy
bez exekútorov, popravcov, katov. To tu na neexistuje v Británii inakšie, exekúcia. Ja si pamätám ako chlapec, to boli filmy pre pamätníkov, ešte koncom 70-tých rokov, veď to bola sila, ako to udelo na psychiku dieťaťa, tie filmy, kde sa práve znázorňovala tá exekúcia za prvé republiky. My sme si mysleli, že to je horor doslova, deti, hej? A my sme boli okrem toho vysoko duchovno vedení, hej? Tým systémom, hej? Tou socialistickou morálkou plus tou kultúrou, hej? Okolo toho všetkého, hej? Niekto vraví o materializme, to vôbec nie je pravda. V súčasnosti sa žije materializmus. Možno okrem anglického a škótskeho vidieku a Walesu, hej? Dobre, no to nebudeme rozoberať teraz, ale... To bol horor pre nás. A oni si, vďaka vám, ako volíte, ako sa správate, ako žijete, spravili z exekúcie biznis. Biznis, to slova. Hej. Takže, z poprav ľudí, biznis. Hej. Zákonný biznis. Hej. A vy ich volíte. Hej. To nemá obdoby. To. Ľudia, prebuďte sa, prosím vás. Takže... Nech žijú exekútori na Slovensku. Takisto v Čechách. Strašné, no ja neviem, ja jednoducho na Slovensko neprídem. Neprídem, no a nečudujte sa, takýto Slovákov, ako som ja, je obrovské množstvo. Preč? Preč zo Slovenska. A keď prídu náhodou na Slovensko, tak vidia iba zlobu, závisť, zlomyselnosť, škodoradosť. Takže takto si my predstavujeme našu vlasť, takto si ju predstavujeme do budúcna a klobúk dole ešte raz Martinovi Daňovi a Rudovi Vlaskymu. Takže tak.